Je tu ďalší diel série Programujeme s Yetim, ďalší diel pod série HTML a CSS na fantastickej stránke menom Kodiri. Čaká ma tu kapitola menom Mriežka a budem to riešiť v strednej úrovni, pokročila stredná úroveň. A mriežka. Ideme na to znovu. Tak máme tu 5 divov a máme ich aj na tablete, aj na mobiloch zobraziť tak, aby to boli 2 stĺpce. Použijeme display mriežka. To je najmodernejší spôsob vytvárania dizajnu a aj taký najkrajší. A takto by sa nezmenilo nič. Stále by to bolo vedľa seba, pretože nemáme zatiaľ určené, koľko stĺpcov má byť. Môžeme sa vyskúšať, že ako to vyzerá zatiaľ. Keď si dáme, čo sme vrátili, vidíme, že div to sú blokové prvky a tie sú defaultne zobrazené na celý riadok a dajú sa pod sebou. Keď chceme mať tie dva divy vedľa seba, musíme nastaviť šablónu stĺpcov grid, template, to je tá šablóna a stĺpce. Stĺpce sú po anglicky takto a má to byť, očakávame toto, rovnako veľké. A to znázorníme tak, že dáme jedna frakcia, jedna časť, jedna frakcia. A to by malo byť všetko. Máme nastavené zelenkavé pozadie pre tie itemy, máme farbu písma a máme vnútorné odsadenie, čiže medzeru medzi vlastným obsahom a okrajom. Môžeme to dať otestovať. Všetko v poriadku. Odošleme to. Tu máme podobnú úlohu, len ten druhý stĺpec je trikrát väčší ako prvý. Takže opäť dáme tú šablónu display šablóna. Všade musím urobiť chybu. Display, template a stĺpce. A má to byť jedna frakcia, jedna časť a trojnásobok, takže 3. A prečo sa mi to všetko zmazalo? 3 frakcie, bodko čiarka. Myslím, že tam nedávam nič navyše. To ešte display template column, zaujímavé, možno že kvôli tomu približeniu to je 1 3 fr bodko čiarka. Radšej si to oddialím. No, kvôli tomu to vidíme, že tam mám toho už viackrát 3 fr, ale tak mi tam tá bodkočiarka. Dobre, nechám to tak. Dúfam, že to bude aj napriek tomu, že to nevidíte, v poriadku. A čo ešte potrebujem? Medzeru. Medzera je 10 pixelov. Väčšinou sa píše grid gap kvôli kompatibilite medzi rôznymi prehľadačmi, ale keď máme Chrome, tam stačí dať iba takto gap. Gap má byť teda gap 10 pixelov. Dobre, skúsime, že či to funguje. Vrátil som toto. Takže niečo tam nie je v poriadku. Oddialím si to, aby som mohol napísať ten text pekne. Nepomáha ani toto.
Dúfam, že je všetko vymazané a ideme to skúsiť grid. Bez medzery. Template. No samozrejme, že to musím dovabrať. A stĺpce. Takže jedna frakcia, medzera, tri frakcie, bod, kočiarka. Gap 10 pixelov. Malo by to byť teraz v poriadku, uvidíme. Či nevadí, že som nechal to grid, ale Google Chrome by to malo pasovať. No, je to v poriadku. Ako som povedal, zvyčajne sa používa tento kebab zápis s tou pomlčkou. Ale Google Chrome si to môžem dovoliť vynechať. Teraz sa bude líšiť zľad na tablete a na mobile. Defaultný, predvolený štýl bude takto. Jednotka, dvojnásobná veľkosť, pôvodná veľkosť dvojnásobná. Takže ideme to popísať sem, do tej šablony. Takže jedna frakcia, dve frakcie, jedna frakcia, dve frakcie a skončíme jednou frakciou. Podkočiarka tam už je. Text je zarovnaný do stredu. Farba pozadia taká gaštanová. Vnútorná medzera 10 pixelov, čiže medzera medzi obsahom a okrajmi. A máme aj veľkosť fontu. Takto sa vytvára responsívny dizajn. To znamená dizajn, ktorý sa mení podľa toho, kde tú stránku zobrazujeme. Zavinač média. Okrúhle zátvorke dáme vlastnosť. Maximálna šírka 500 pixelov. Takže ak to budeme pozerať niekde, kde je maximálna šírka prehľadača 500 pixelov, tak tá vlastnosť, tá trieda, kontajner sa zmení. Zmení sa tam tá šablóna pre mriežku. A zmení sa tak, aby tam bola jedna časť a toto vyzerá byť až trojnásobok. Pozrieme si zadanie, dokonca nie, iba, je to iba dvojnásobok. Takže jedna frakcia a dvojnásobná frakcia, čiže 2 fr bodkočiarka, ten drost tam nebola. Dáme to otestovať a odoslať. Čaká nás posledná úloha. Máme vycentrovať div. Máme pripravené zobrazenie mriežka, šablónu pre slepce, toto znamená opakuj. Aby sme nemuseli písať 1 fr, 1 fr, 1 fr, môžeme dať opakuj, okrúhla zátvorka, koľkokrát a čo. Trikrát opakuj jednu frakciu. Výška toho boxu je 250 pixelov, toho kontajneru, toto by malo byť 250 pixelov, a okraj je červený, neprerušovaný, jednopixelový, a máme tu oblasti, šablónové oblasti. Tá bodka znamená, že nepoužijeme tam nič a potom použijeme to, tú oblasť, ktorú sme nazvali centrálny box, stredový box. A na konci zase nič. No a teraz, čo sme nazvali ten centrálny box? To, čo má triedu item, to nazveme centrálny box. Takže dáme mriežka, pomlčka, area, dvojbodka a centrálny box bez úvodzoviek. Tie úvodzovky sa používajú pri šablone. A čo tam ešte treba? Musíme to zarovnať v smere osy Y a zarovnávame iba jeden prvok, takže dáme align a self, ináč by to bolo align items. A máme to zarovnať na stred. Farba pozadia toho itemu, vnútorné odsadenie a text sa tiež zarovnáva do stredu. Otestujeme to. A čaká nás posledná úloha. To už vyzerá ako reálna stránka, kde máme hlavičku, menu, hlavnú časť, bočnú a petičku. Máme to všetko pripravené. Display, spôsob zobrazenia mriežka,
medzera medzi riadkami a stĺpcami 1 rem. Rem to je relatívna veľkosť hlavného prvku na stránke, ktorý je koreňový prvok, to znamená, dajme tomu, v tele máme nejakú veľkosť nastavenú a jedna rem znamená, že rovnaká medzera, ako je veľkosť fontu v body, v koreňovom prvku. Stĺpce 1, 5 a 2,5, takže polovička z tohto. To vidieť dobre na tejto časti 1, 5 a site 2,5. Máme už vytvorenú prvú časť pre oblasti, šablonové oblasti, hlavička. Ideme po stĺpcoch a poriadkoch. Sme v prvom stĺpci a prvom riadku. Chceme tam aj hlavičku, tak dáme hlavička. Na ďalšiu časť, ktorá je už široká až 5 fr, chceme mať tiež hlavičku. A poslednej časti, ktorá je široká 2,5 frakcie, chceme mať tiež hlavičku. Teraz ideme na ďalší riadok. Vidíme, že ten riadok je široký ďalší až 5. Takýto široký je ten riadok. A chceme tam aj najskôr menu. A menu má triedu sidebar. Takže tam dáme opäť úvodzovky. Meno tej oblasti je sidebar. To si aj ďalej pomenujeme. Neviem, či je všetko pomenované. Tu je sidebar. Potom pôjde hlavná oblasť. Hlavná oblasť je našťastie pomenovaná rovnako. Hlavná. A potom pôjde oblasť a site. Opäť úvodzovky a ešte ideme až na posledný riadok. Tam máme ten kúsok zmeny. Zmeny je sidebar. Takže úvodzovky, sidebar, potom ide petička na tých 5 stĺpcov. Petička bude pomenovaná oblasť footer. Nemusí byť to rovnaké ako trieda. Môžeme to pomeniť, ale na čo? Aj tento posledný kúsok bude footer. Čiže petička úvodzovky. Tento symbol znamená, že to použije sa ten štýl pre všetky bezprostredné prvky, ktoré nasledujú hneď za kontajnerom. Keby tam bolo niečo vnorené, napríklad v tej hlavičke, tak na to by to už neplatilo. Platí to iba na týchto 2, 4, 5 divov. No a platí, že pozadie má byť taká ružovkastá, neviem, salmone, tuším, uhorová, vnútorné odsadenie a pre triedu hlavička musíme vytvoriť tú pomenovanú oblasť, ktorú potom použijeme v tejto časti pri šablónach oblasti. Takže vytvoríme si oblasť, mriežkovú oblasť, ktorú nazveme ako hlavička. Tu sa tie úvodzovky nepoužívajú. Tu máme sidebar, pre triedu sidebar. Takže vidíme, že názvy tých tried pasujú, len čo sa líši tu ten text, že tam není sidebar, ale menu. Nevidím, či sú ďalšie oblasti dokončené, tak si to ešte oddialím na pôvodnú veľkosť stovku. Main máme, takže vyzerá, že máme všetko. Môžeme to dať otestovať a odoslať. Očakávame nejako 90 a predsa viac ako 90.